Pri príležitosti Dňa študentov mesto Holíč pripravilo i tohto roku podujatie nazvané Deň otvorených dverí. V piatok 13. novembra samospráva opäť privítala študentov oboch holíckych stredných škôl. Primátor Zdenko Čambal so svojím zástupcom i prednostkou mestského úradu ich najprv oboznámili so štruktúrou i konkrétnym zameraním jednotlivých oddelení úradu i mestských organizácií. Študenti sa okrem iného dozvedeli, že mesto Holíč v prebiehajúcom roku hospodári s rozpočtom zhruba 14 miliónov eur. Od štátu dostáva finančný príspevok, tzv. Podielovú daň, v objeme asi 3 milióny eur. Predovšetkým z daní a poplatkov fyzických a právnických osôb má príjmy vo výške okolo 1 milión eur. V diskusii potom študenti dostali priestor na ich otázky predstaviteľom mesta. Zaujímala ich najmä prebiehajúca rekonštrukcia tabačiarne a možnosti využitia objektu, ako aj revitalizácia Gaštanovej aleje, či niektoré ďalšie, už medializované témy. Prehliadkou mestského úradu si študenti mohli urobiť bližšiu predstavu o jednotlivých oddeleniach, oboznámiť sa s prácou ich zamestnancov. Okrem iného dostali príležitosť nazrieť aj do pracovne primátora a zavítali aj na mestskú políciu. Svoje poznatky si doplnili návštevou operačného pracoviska, kde sa prostredníctvom obrazoviek kamerového systému nepretržite monitoruje prevažná časť lokalít mesta.